začínate písať kroniku vašej rodiny na prvej strane. A prvá strana zlatými písmenami. Brali sme sa v kostole, máme sviatosť manželstva, máme požehnanie, prijali sme Eucharistiu. Super, to je prvá strana. Za pár minút vám poviem, tam sú dvere a tam bude život. A už každá tá ďalšia strana už bude na vás dvoch, čo tam napíšete. Je vo vašej moci mať šťastné požehnané manželstvo. Je to vo vašej moci.